Milí žiaci, dnes sa opäť budeme venovať zlomkom. Témou dnešnej hodiny budú zmiešané čísla. Zmiešané číslo je také číslo, ktoré sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je celé číslo a druhá časť je zlomok. Napríklad máme zmiešané číslo 2,1/4. Číslo 2 znamená celú časť a číslo 1/4 znamená zlomkovú časť. Teraz si skúsime premeniť zmiešané číslo na nepravý zlomok. Takže máme zmiešané číslo 1,1 polovica. Číslo 1 je celá časť a číslo 1 polovica je zlomková časť. My si napíšeme, že 1,1 polovica to je vlastne 1 plus 1 polovica. A to sa rovná. Jednotku si môžeme napísať ako 1 jednina plus 1 polovica opíšeme. Teraz si dáme na spoločný menovateľ, spoločný násobok čísla 1 a 2 je 2, čiže budeme mať polovice. A teraz sa spýtame, koľko 1 jednina, 1 celok, to sú vlastne 2 polovice a 1 polovicu opíšeme. Takže máme výsledok, menovateľ opíšeme a spočítame čitatele, čiže 2 plus 1, teda dokopy je to 3 polovice. Výsledok si počiarkneme. Ďalší príklad, 2,1. Číslo 2 je celá časť a číslo 1/3 je zlomková časť. Takže vlastne 2,1 to je 2 plus 1/3. A to sa rovná. Číslo 2 si napíšeme ako 2 jediny, čiže 2 celky. 1/3 opíšeme. Takže máme 2 jediny plus 1/3 a to sa rovná. Dáme si teraz spoločný menovateľ. Spoločný násobok čísla 1 a čísla 3 je 3. Upravíme si 2 jediny na tretiny, to je 6/3. A číslo 1/3 opíšeme. Takže máme menovateľ, opíšeme číslo 3 a 6 plus 1 rovná sa 7. Máme výsledok 7/3. Ďalší príklad, 3,1. Takže číslo 3 znamená celú časť, číslo 1/10 znamená zlomkovú časť. Číslo 3,1, to je vlastne 3 plus 1/10. A to sa rovná. Číslo 3 si môžeme napísať ako 3 celky, čiže 3 jediny. 1/10 opíšeme. A teraz to ideme dávať na spoločný menovateľ. Spoločný násobok jednotky a desiatky je 10. Takže všetko si dáme na desatiny. A teraz si to upravíme. Číslo 3 si napíšeme ako 30 desatín. A číslo 1/10 opíšeme. Takže dokopy máme menovateľ, opíšeme, bude tu číslo 10. Čitatele sčítame, čiže 30 plus 1. A máme celkový výsledok. 30 plus 1 je 31. Teda 3,1 je 31/10. Verím, že ste hodine rozumeli. Teším sa na stretnutie na budúce.